Na vlne s knihou. Dyslexia je vážna biologicky podmienená porucha učenia. Dieťa pomalšie píše, deformuje čísla, písmená, má problémy s čítaním, mýli si teda písmená a čísla a skrátka, čo sa týka učenia, všetko mu ide tak nejako ťažšie. Takže zatiaľ samé nepríjemné veci. Ale čo by ste povedali na to, keby sa z dyslexie urobila výhoda? Čiže by sme na dyslexiu nazerali ako na štýl učenia a spracovania informácií a nie ako na poruchu. Presne o tom je nová kniha Výhody dyslexie, ktorú napísali odborníci z neurológie a vzdelávania manželia Ajdedovci. Viac nám o tejto zaujímavej knižke povie Milan Buno. Dyslexia znamená problémy, ale mnohí ľudia, ktorí ňou trpeli či trpia, dosiahli úžasné úspechy. Objavili v sebe isté nadanie, na ktoré sa sústredili a ktoré rozvíjali. Existuje veľa slávnych ľudí s dyslexiou. Spomeňme hercov Toma Cruisa, Whoopi Goldberg či Orlanda Bluma. Dyslexiou trpeli aj Pablo Picasso, Andy Warhol, Winston Churchill, muzikant John Lennon alebo vynálezca Thomas Edison. Alebo, keď už hovoríme o knihách, formou dyslexie trpela aj slávna Agatha Christie, Hans Christian Andersen alebo Francis Scott Fitzgerald. No a autori knihy Výhody dyslexie sa snažia poukázať práve na ten odlišný prístup. Je pravda, že byť dyslektikom môže byť utrpenie, možno sa nevyhnete posmechu v škole, vylúčeniu z vyučovania alebo kariéry, možno zažijete hanbu z neustáleho zlyhávania v zručnostiach, ktoré iní zvládajú s ľahkosťou, ale ako vedci a odborníci zistili, mnohí dyslektici vedia rozmýšľať a fungovať inak, lepšie, viac dokážu a môžu sa stať pozoruhodnými osobnosťami v určitej oblasti. Mnohé knihy o dyslexii sa zameriavajú na problémy s čítaním a pravopisom. Táto kniha sa snaží pochopiť dyslexiu a dyslektické myslenie oveľa širšie. A hlavne, ako nájsť iné dôležité výhody, silné stránky, schopnosti a nadanie. Autori pracovali s tisíckami dyslektikov a ich rodinami a tvrdia, mozgy dyslektických ľudí nie sú chybné, len sú jednoducho iné. A tie rozdiely môžu viesť k zvláštnym výhodám, ktoré sa vďaka knihe Výhody dyslexie môžete naučiť rozpoznať, rozvíjať a správne využívať, aby ste dosiahli ešte väčší úspech a osobnú spokojnosť. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9.